Zbožňujete rituály? A chcete si nakloniť energie splnu na svoju stranu? Ak áno, tak sme spolu so Žanetkou pre vás pripravili niečo unikátne. Spln v Bykovi. Historické prvé naše online stretnutie v stredu 13.11. o 20. hodine. Bude to splnový večer plný mágie a rituálu a na čo sa môžete tešiť? Povieme si informácie o aktuálnych energiách, ktoré vládnu týmto vesmírom. Spravíme si numerologický a astrologický pohľad na splnové obdobie. Urobíme si výklad kariet, rituál, vedenú meditáciu a v závere všetko krásne zintegrujeme. Čaká na vás aj bonus, o tom píšem v komentári, tak si ho nezabudnite pozrieť pod týmto videom. A samozrejme, ak sa chcete pridať, tak si rezervujte svoje miesto ešte dnes. Taktiež odkaz na rezervačnú e-mailovú adresu nájdete v komente. Veľmi sa tešíme na vás, Žanetka a ja, a na tento úžasný splnový online večer.